Priatelia, ja vás zdravím. Dneska tu natáčame reklamný spot na knižku Sviet na dlani. Jedna časť sa bude odohrávať tu, v tejto detskej izbe. Našli sme 5 detských izieb, ale jedna nám nevyhovovala, tak sme sa rozhodli si ju vyrobiť od nuly v našom byte. A druhá časť sa bude odohrávať vo virtuálnom prostredí, ktoré budeme vytvárať z Unreal Engine. Úplne nová technológia to nie je, ale pomerne revolučná, ktorú začíname využívať od Cat Production a strašne sa na to tešíme. Tak začíname. Frajer. Veľmi spokojný, máme skvelého herca, to bude tým asi. Prvú časť máme za sebou. Ďakujem veľmi pekne, priatelia. Tak, máme tu deň 2, nachádzame sa u našich parťákov Mockup Space. Dneska ideme natáčať na green screene, no a poďte sa na to pozrieť, ako vlastne takéto natáčanie prebieha.